Adelka, predstavte si, stal som sa hovorcom strany. Na to, že ste zásadne apoliticky, robíte slušnú kariéru. Však, ale predstavte si, koľko peňazí to prinesie. Zájazdy, konferencie, zasadnutie a to všetko v mojom hoteli. Vladimír, vy to robíte len pre peniaze. Samozrejme, ako každý. Ešte som hotel ani nekúpil a už sa vezieme na zlatej vlne. Vy a ja. Dáte si. Ticho, vážený, už to bude. Pustite to na hlas a pripravte šampanské. A teraz si pozrime, čo nám hovoria exit poly. Na prvom mieste sa umiestnila strana Demokrati s 20%. Druhou je... To sme my. Hnutie Slniečko. Nie? S 15%. Nasleduje... Toto budeme my. Aliancia Pokrok s 9%. Nie? Do parlamentu sa ešte dostali Husári a strana Uhlia. Zatiaľ sú za bránami Slobodní kresťania a Komúna. Na chvoste prekvapivo zostala strana Kapustová Euroskeptická liga, ktorá získala iba 0,2% hlasov voličov. Vypnite to. Okamžite! A čo teraz? Pán Kapusta, môžete nám vysvetliť, ako je možné, že ste získali tak málo hlasov? Celú situáciu vám vysvetlí pán hovorca. Tak, ako je to, pán hovorca? Dovolte, aby som vás privítal na tejto improvizovanej tlačovej konferencii. Otázky môžete klásť priamo predsedovi strany. Pán predseda, vyzerá to, že sa zrejme do parlamentu nedostanete. My sa do parlamentu dostaneme. Ale dostali ste iba 0,2% hlasov. My sa do parlamentu dostaneme. No ale to nezodpovedá. To sú iba exit poly. No, ale... To nie je skutočné sčítanie hlasov. Preto? Počkajme si na skutočné sčítanie všetkých hlasov. Preca len, situácia ukazuje... Pani redaktorka, koľkokrát vám to mám opakovať? My sa do parlamentu dostaneme. Pán hovorca, prosím, ukončite tlačovku. Tlačovka je ukončená. Pán predseda, môžete nám vysvetliť, prečo podľa vás máte v exit poloch také nízke preferencie a vyjadrite sa nám po vyhlásení oficiálnych výsledkov?